Ahojte všetci milovníci finančných trhov. Vitajte späť na mojom kanáli. Dnes sa ponoríme hlboko do platformy, o ktorej všetci hovoria vo svete obchodovania. Trh Savrix. Ak vás zaujíma, ako vám umelá inteligencia môže pomôcť zarobiť viac, toto video je pre vás. Je to len pekný obal, alebo trh Savrix naozaj dokáže zmeniť stav vášho bankového účtu? Poďme rovno na vec. Takže, čo je vlastne trh Savrix? Trh Savrix je obchodná platforma založená na umelej inteligencii, ktorej dôveruje viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Bez ohľadu na to, či obchodujete s kryptomenami, menami, akciami alebo komoditami, trh Savrix je navrhnutá tak, aby našla najlepšie obchodné príležitosti skenovaním miliónov trhových signálov za sekundu, rýchlejší ako ktorákoľvek iná platforma. A ako to funguje? Rýchla analýza trhu. Aj analyzuje viac dát, než by človek kedy dokázal, rozpoznáva trendy a príležitosti skôr, než si ktokoľvek iný vôbec obnoví svoje grafy. Je to ako mať kryštálovú guľu pre trh. Nie je potrebné žiadne zložité technické znalosti. Stačí sa prihlásiť, pozrieť sa na rozhranie a zadať objednávku. Žiadne programovanie, žiadne zložité nastavenia. Je to také jednoduché, ako objednať si hranolky na trhu. Celodenný obchodný motor aj skenuje trhy vodne v noci a nachádza signály, aj keď spíte. Je to ako mať osobného strážneho psa pre vaše investície, ktorý je vždy bdelý. Aby ste mohli pokojne spať, k dispozícii sú vám inteligentné nástroje na riadenie rizika a plnohodnotný demo režim, v ktorom si môžete bez rizika a bez skutočných peňazí precvičiť. Takto sa môžete naučiť tajomstvá obchodu predtým, ako sa pustíte do skutočných vecí. Pozrime sa teraz na dobré a zlé stránky. Začnime s dobrými stránkami. Rýchlosť a presnosť. Trh Savrix poskytuje trhové dáta v reálnom čase. Je oveľa rýchlejšia ako čokoľvek, čo som predtým používal. Je to ako sedieť vo Formule 1, zatiaľ čo všetci ostatní sú v Trabante. Jednoduché použitie. Rozhranie je intuitívne a jednoduché na používanie, dokonca aj pre začiatočníkov. Nemusíte byť technický génius, aby ste sa ho naučili. Je to také jednoduché ako objednať si pivo. Prispôsobiteľnosť. Môžete použiť automatizované AI stratégie alebo si prispôsobiť vlastné. Máte úplnú kontrolu, presne tak, ako chcete. Ako sa hovorí, zákazník je kráľ. Spoľahlivosť. Nikdy som nezaznamenal poruchy. A tým podpory reaguje naozaj rýchlo. To je veľké plus pre aktívnych obchodníkov. Spoľahlivejší ako švajčiarske hodinky. A teraz zlé stránky. Krivka učenia. Ak ste noví vo svete obchodovania, stále sa máte veľa čo učiť. Aj s pomocou AI musíte rozumieť základom. Je to ako učiť sa pravidlá šachu. Náklady? Samotná platforma je bezplatná, ale stále musíte platiť bežné poplatky za obchodovanie. Ako sa hovorí, nič nie je zadarmo. Trhové riziko. Ako pri každom obchodovaní, ani tu nie je zaručený zisk. Nástroje na riadenie rizika pomáhajú, ale stále musíte obchodovať múdro. Zostaňte s oboma nohami na zemi. Takže, oplatí sa trh Savrix? Ak to s obchodovaním myslíte vážne, či už ste začiatočník, ktorý hľadá pomoc AI, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a škálovať, táto platforma je navrhnutá tak, aby vám poskytla výhodu. Ako povedal Johan Cruyff, každá nevýhoda má svoju výhodu. A tu je výhoda jasná. Odporúčam začať s demo režimom, bez rizika, aby ste si mohli otestovať AI signály a zistiť, či to vyhovuje vášmu štýlu. Musíte to len vyskúšať. Ako sa hovorí, kto neriskuje, neprofituje. Ak chcete obchodovať rýchlejšie, múdrejšie a získať výhodu na dnešných trhoch, nenechajte si ujsť trh Savrix. Odkaz nájdete v popise. Veľa šťastia pri obchodovaní a dajte mi vedieť svoj názor v komentároch. Je čas na kávu. Ak sa vám táto recenzia páčila, dajte like a prihláste sa na odber ďalších tipov na obchodovanie. Do ďalšieho videa. Obchodujte múdro a investujte bezpečne.